Čože je to 60-ka, milý ma od rána hladká, aspiríny ti hneď prinesiem, takto sa začína každý deň. Ráno zahrs, večer znova, bez nich neviem zaspať smola, vraj bez nich nemôžem žiť, ja ich musím deň čo deň piť. Vstanem a hneď meriam si tlak, keď idem spať, zas je to tak. Tlakomer je síce múdra vec, ja som z tej techniky celá preč. Pondelok, začiatok týždňa, dnes ma zasa znovu trízňa, vraj mám cievy upchaté, doktorovačky napchaté. Utorok idem internistke, srdiečko už nemám isté, v stredu cukor zvýšený mám zas, štvrtok ortopéd má na mňa čas, piatok doktorke obvodnej, tašku liekov nesiem od nej, sobotu pohotovosť, doma sa cítim jak host. Konečne je tu nedeľa, tento deň nikto nedelá, lieky si na týždeň nachystám, dávkovať už doma nemám. Čo mám ale teraz robiť? Môj začal za mladou chodiť, vraj potrebuje aj sex, ja iba lieky a keks. Čo mám ale teraz robiť? Môj začal za mladou chodiť, vraj potrebuje aj sex, ja iba lieky